Čaute ľudia, to je Exploited. Bam, čaute tu Igor. Krásny dobrý podvečer vám prajeme, milí diváci. Dneska točíme ďalšiu sériu vtipov. Sme spátky, baby. Pýtali ste si vtipy na YouTube, dlhšiu verziu. Tak ich máte tu. Poďme na to. Podas im papulis. Takže, včera som našiel iPhone 15. Prosím majiteľa, aby mi nevolal na môj nový telefón. Viete, čo vám donesie na Vianoce skupy Ježiško? Hovno. Vieš, že keď sa chceš okúpať, mal by si použiť vaňu, v ktorej je voda a nie v ktorej je poloročná pšenica zožatá pri nitre kombajnom Class. Je to preto, že poloročná pšenica zožatá pri nitre kombajnom Class je zle vypušťaná. Ďakujeme pekne. Ideme ďalej. Aký si mokrý. Viete, kde býva flegmatický kôň? V ľahostajni. Akú riekanku si spievajú deti bez nôh? Hlava, ramená, ramená, hlava. No. Feged, beďo. Príde syn domov zo školy a otec sa ho pýta, že akú dostal známku. Syn odpovedá 4. Otec mu na to hovorí, keď ešte raz dostaneš 4, tak už nebudem tvoj otec. A na ďalší deň príde syn domov zo školy. Otec sa na neho pýta, že akú dnes dostal známku a syn na to. My sa poznáme? Aké je obľúbené porekadlo bezdomovcov? Všade dobre. Prídu cigáni do hotela, Prídu Rómovia do hotela a vravia: máme tu izbu a recepcia sa spýta a máte rezerváciu a cigáni, čo my sme indiáni? Ten bol krásny. Zdravíme chlapcov z Revúce. Banger. Ale my nie sme rasisti. No, tak na Revúcu. Zdravíčko. Na Tisovec. Na Tisovec. Na budúce točíme vtipy v Tisovci. Shoutout Tisovec. Dolu kopcom sa rúti kočík a v ňom malý chlapček natešene kričí: kujva do pití, ale to ide, kujva do pití. Jeden starší pán zastaví kočík a dohovára chlapčekovi, že sa nehambíš, ešte ani zuby nemáš a už takto nadávaš. Chlapček otvorí ústa a prstíkom ukáže na 2 prvé predné zúbky. A toto je čo, ty konský kokos. Mocné vtipy dneska. Mocné. Aké tretie prianie má dead metalista, keď chytí zlatú rybku? Zdochni. Ako chodí vojak po mínovom poli? Jednou nohou tam, druhou naspäť. Idú 2 stíhačky a jedna spadne. Vieš, ako sa hovorí vozičkárovi, ktorý horí? Hot Wheels. Spojte sa. Blondínka v Ikei. Prosím vás, zmestí sa mi do auta táto skriňa? Aké máte auto? Zelené. Nevojde. Pepo, ten kluk naší dcery dnes přijde požádat o ruku. Stačí říct áno. Nemusíš mu v slzách líbat ruce a říkat náš spasitel. Mami, zvoní ti mobil, kukni, kto to je? Píše, že trest boží, daj sem, to je otec. Vraví chlapec dievčaťu pri milovaní. Keby som nevedel, že máš astmu, myslel by som si, že si ma vypískala. Aj. Dobre. Rozprchovaný som. Ako dobre. Rozhovor opilca s príslušníkom polície. Orgán, ako dlho tu stojíš? 4 hodiny. Orgán, a ako dlho tu ešte budeš stať? Ešte 4 hodiny. Do prčíc, taký orgán by som chcel mať. Precítite. Ide policajt po moste a šomre si popod nos. Kurník, ja sa asi poseriem. No nehovorím. Krokodil má v tlame Somálca, keď okolo prejde džíp s americkými vojakmi. Jeden vojak vraví: kurník, my tu do nich pcháme humanitárnu pomoc vrchom aj spodkom a ani si tu chrapu v spacákoch od lakostej. Toto ti prišlo vtipné, hej? Traja kovboji súťažia, kto je presnejší v streľbe. Prvý zatočil pištoľami a odstrelil koňa. I'm Jimmy. Druhý vyhodil pištole a odstrelil 2 muchy. I'm Henry. Tretí vyhodil pištole, zatočil s nimi a odstrelil obidvoch kovbojov a dodal I'm sorry.
Romantická prechádzka lesom. Ona hovorí, cítim sa taká naplnená. On na to. Čo by nie, veď si celý deň nesrala. Aká je definícia panny? Najškarečšia 7-čka na základnej škole. No. So ženou treba zaobchádzať ako s kvetinou. To znamená odrezať, zviazať a hodiť do vody. Dvaja vo výťahu. Prosím vás, neprdli ste si náhodou. Jasné, hádam si nemyslíte, že takto smrdím celý deň? Po skončení pobytu v hoteli príde k manželom riaditeľ hotela. Riaditeľ. Takže za pobyt to bude $350. Čože? $350? Áno, mali ste k dispozícii víru, vaňu, saunu, bazén, tobogán, kávolovku a tak ďalej. Ale my sme to nepoužívali. Ale mali ste možnosť. Tu máte $100. A čo zvyšok? To si účtujem za to, že ste spali s mojou ženou. No dovolte, ja som s vašou ženou nespal. Ale mali ste tu možnosť. Čerstvá mamička telefonuje z pôrodnice matke. Predstav si, mami, ten chlap, čo bol na maškarnom bále prezlečený za Černocha, bol ozaj Černoch. Príde montér v nemocnici na jednotku intenzívnej starostlivosti a hovorí: tak, všetci sa poriadne nadýchnite, idem meniť poistky. Príde žena ku gynekológovi a vraví: pán doktor, pomôžte mi, ja ju mám ako dvere. No dobre, slečna, tak choďte si tam za tú plentu a ja sa na to pozriem. Lekár príde, odhrnie plentu a vraví: kurník, kto sem dal tie dvere? Tomero, vymeň ho. Nevďačný je. Ja už som sa utopil. Po liečení na psychiatrii píše bývalý pacient svojmu lekárovi pohľadnicu z dovolenky niekde v Karibiku. Je tu pekné počasie, dobrá strava, krásne ženy. Ale prečo? Prečo? To bol herecký výkon, hej, to ste mali oceniť. Host v reštaurácii sa nesmelo obrátiť na hlavného. Pán hlavný, vy ste na mňa zabudli? Nie, nezabudol, ja som sa na vás vysral. Príde slepý chlapec k lekárovi na kontrolu. Lekár mu hovorí: mám pre teba skvelú správu. Tu máš tieto kvapky, kvapni si ich do očí, napočítaj do 3, otvor oči a konečne uvidíš svet. Chlapec si nadšene kvapne, zavrie oči a počíta. 1, 2, 3. Otvorí oči, ale stále vidí len čiernu tmu. Zúfalý hovorí: pán doktor, ale ja stále nič nevidím. Doktor sa zasmeje: apríl, ty mrzák. Príde taxík a pán sa taxikára pýta: môžem si dozadu odložiť nejaké chlebičky a pár litrov vína? Áno. Dobre, dám to inak. V parku sa rozprávajú dvaja detkovia. Čo si dostal na Vianoce? Epileptický záchvat. Vnuk sa pýta babky: babka, prečo detko tak skáče na poli? Nie, otravuje a podá ďalšie náboje. Pýtajú sa oslavenca storočného detka, ako začína deň. Normálne, vyštím sa, vyserím sa a potom vstanem. Ožran vyjde z krčmy, keď ho stretne Černoška a hovorí: fešáčik, nechcel by si so mnou ísť domov? A čo by som robil v Afrike? Je Černoch po lese a vidí na strome kukučku. Kukulienka, vykúkaj mi môj osud. Kukskla. Manželka zahýba s Černochom. Naraz stojí vo dverách manžel a hovorí: dlho ťa podozrievam z nevery. A teraz je to tu. Potvrdilo sa mi to čierne na bielom. Aký je rozdiel medzi Černochom a pneumatikou? Keď dáte reťaz na pneumatiku, tak nezačne repovať. Vďaka, že ste dopozerali toto video. Pre viac vtipov nám pacnite odber a nezabudnite nás sledovať na našich Instagramoch.